Mám fůru času a tak spím v obilí a zdá se mi sen plný dívek a dětí. Dívek a dětí a je líný letní den. Kam půjdu dál, až se probudím a vstanu. Probudím a vstanu, na to ještě nemyslím, já spím v obilí. A zdá se mi právě sen, jak přímo z láhve starou režnou popím. Ladí, ještě mám půru času a tak spím v obilí. A zdá se mi sen plný dívek a dětí. Dívek a dětí a je líbý letní den. Ladí, ještě mám půru času a tak spím. Tak pozrime sa, čo tu máme. Jak som tam dával, tí noviny boli hodzené pri ohni, že ma neprcla do ruky, do prsta. Jaj, vôbec som si ich tam nevšimol. Dobre. Za chvíli vstanu, mám ještě stihnout kdesi cosi. Slyším zvonit kosy, už mi kosí obilí. Já vím strniště, jak nůž dozad tlačí. Děkuju, to stačí, zbudili mě právě včas. Ještě mám půl času, a tak spím v obilí. Zdá se mi sen plný dívek a dětí. A dětí a je líný letní den. Neboj sa, no poď. Neboj. Na. Poď. Neboj sa. No čo je? Pozri sa na. Počkaj. Nechceš? Nechceš také?
čerešničky vy ste. Jo? Pozri, čerešne. Aha. No, dobrý deň, ešte raz. Teda, skúška, chcel by som vám predstaviť túto pílku, skladacú. No je to všetko poskladané v jednej tubičke, tejto. A je to skladacia pílka, ktorá má takýto plátok perfektný, super to reže. A skladá sa to vlastne následovne. Čiže dá sa jedna trubička, rozperka, tu následná plátok, dá sa druhá trubička, nasadí, nasadí sa plátok, nasadí sa tam potom, to všetko ukážem, takto to vypadá. A tu na vrch sa nasadí závitová taká tyčka. To všetko vám to ukážem. Zatiahne sa matička. Hop, pardon. To vypadlo. Stiahneme. Takto to vypadá. Zložené. Tu je tyčka, jeden závit, druhý závit, tu je rozperka a pílový plát. A dokonca k tomu dodávajú ešte jeden pílový plát a perfektne to reže. Takto to vypadá. A za chvíľku to je zložené. Rozložíte to tak, že povolíme túto maticu. Už pílový plát sa povolil. Toto už sa povolilo hned. Celé všetko. Vyťahneme. Hotové. Takto sa to pekne zloží. Celé sa to dokáže zložiť do takejto peknej trubičky, čo má asi 50 cm. Celé dva pílové pláty aj s tú rozperku. Takže perfektná pílka, akože na takéto čundre, ako stvorené. No, všetko pekne upratané, drevečko nachystané pre ďalších.
Bartôšček zbalený s bordelom, s odpadom. Tak ako keby tu nikto nebol. Bartôšček, koľko to má? Aj neviem. Po hlávečku.